Dnes máme pred sebou špeciálny pozvánkový diel. To veľké meno, o ktoré v tomto iné znadne spôjde, je Brian Kaplan, americký profesor ekonómie. No a zaujímavejšie je to o to viac, že na pozvanie Inesu bude mať jednu prednášku aj tu u nás na Slovensku v Bratislave. Prednáška bude verejná, takže už teraz vás všetkých pozývame zažiť ho naživo. Dátum, ktorý si určite chcete zapísať, je 22. marec o 17.30 v hoteli Crown Plaza. No a k tomu všetkému je vstup zdarma, stačí sa zaregistrovať, link nájdete v popise podcastu. Témou bude vzdelávanie a školstvo a ako to tradične pri jeho práci býva, predstaví určite provokatívne myšlienky. Naozaj vždycky rieši konkrétne témy, ktoré trápia spoločnosť a ľudí. A na druhú stranu ponúka častokrát kontraintuitívne závery alebo prichádza s tvrdeniami, pri ktorých má väčšina ľudí opačný názor, ktorý je taký intuitívny, ale on ukazuje na mnohých argumentoch, prečo sa väčšinou tá väčšina mýli. Ináč to nebude ani pri jeho prednáške, prečo chceme viac tituly než vedomosti. Téma je to rozhodne veľmi aktuálna aj pre slovenské pomery a môžete sa tešiť na množstvo zaujímavých úvah a argumentov, určite aj nečakaných. Viac jeho prácu predstavíme práve v dnešnom dieli s Robertom Chovanculiakom, po čom veríme, že jeho prednášku určite nebudete chcieť zmeškať. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Tak Robo, na úplný začiatok, kto to je Brian Kaplan? Tak v prvom rade Brian je môj najobľúbenejší žijúci ekonóm a to je jeho také prvé veľké ocenenie. A okrem toho je to ekonóm, profesor z George Mason University, ktorý publikuje v tých najprestížnejších vedeckých časopisoch, takže naozaj robí vedu, ale okrem toho píše aj knihy, ktoré sú New York Times bestsellery, takže píše aj pre davy ľudí. A tento úspech na obidvoch poliach dosahuje nielen vďaka tomu, že je erudovaný, múdry a naozaj dokáže ísť do hĺbky pri každej téme, ktorú rozoberá, ale aj vďaka tomu, že si vyberá naozaj dobré témy. Tie témy sú vždy nejakým spôsobom relevantné pre spoločnosť, teda nezaujíma sa nad nejakými metafyzickými a neviem, akými filozofickými témami, ktoré netrápia bežných ľudí, ale naozaj vždy rieši konkrétne témy, ktoré trápia spoločnosť a ľudí. A na druhú stranu ponúka častokrát kontraintuitívne závery alebo prichádza s tvrdeniami, pri ktorých má väčšina ľudí opačný názor, ktorý je taký intuitívny, ale on ukazuje na mnohých argumentoch, prečo sa väčšinou tá väčšina mýli. Áno, takže také provokatívne myšlienky. Keď to takto celé podáš, tak to znie na ten opis trošku ako nejaké konšpiračné teórie, lebo tie vlastne tiež na tomto fungujú, nie? Že tá pointa nejakého toho odkazu je práve v tom zaujímavá, že hovorí niečo úplne iné, ako ten mainstream si myslí. Takže už týmto vlastne ešte sme ani nezačali a už teraz tu máme kopu naozaj zaujímavých kontroverzných otázok. Ale tak pozrieme sa už priamo na to, čomu sa venuje a prejdeme si to vďaka jeho knihám, ktoré teda má na svojom konte. Tá prvá, ktorú vydal, má názov Mýtus racionálneho voliča. A sme opäť pri tom, pri tej kontroverzii, už priamo v titule tej knihy. To akože predstava, že volíme racionálne, je iba ilúzia, lebo to znie desivo, ale vlastne veľmi pravdivo. Však sledujeme tú realitu. Takže o čom v tejto knihe hovorí? Brian túto knihu napísal už v roku 2007, teda ešte dávno predtým, ako boli rozšírené sociálne siete a ako sme tu všetci riešili, že ako voliči volia demagogov a volia za veci, ktoré nám ostatným prídu ako iracionálne. A on tejto knihe popisuje, prečo ľudia dokážu byť na jednej strane racionálni v roli spotrebiteľa a vyberajú si veci, ktoré chcú, ktoré sú užitočné a nerobia tam nejaké dramatické chyby, ktoré by boli systematické, teda že by sa opakovane mýlili. A keď aj urobia nejakú chybu, tak sa z nej rýchlo poučia. Zoberiem si príklad, keď človek kupuje vysavač a kúpil nejakú zlú značku, tak si ju na budúce nekúpi. No ale čo je zaujímavé, že tí istí ľudia odrazu v roli voliča sa takto racionálne nesprávajú a dokážu robiť systematické chyby a mať skreslené názory na rôzne témy, aj napriek tomu, že sa ukazuje, že sú to
zlé názory alebo nepravdivé, alebo vedú k nejakým dôsledkom, ktoré sa im nepáčia. A on tvrdí, že toto je možné vďaka tomu, že rôzne chybné názory majú rôzne náklady. Keď si kúpim zlý vysavač, tak sa mi bude zle vysávať, zaplatil som za to peniaze, ktoré som musel zarobiť a som z toho nešťastný. Ale sú názory, ktoré nie sú správne, ale môžem ich mať a nemusím nie za to žiadne náklady. Napríklad mám názor, že ja neviem, keď budeme mať viacej produktivity a budeme mať menej zamestnaní, lebo niektoré zamestnania sa vytratia na trhu práce, tak tým ochudobňujeme spoločnosť. My ekonomové vieme, že to tak nie je a že to je vlastne spôsob, ako sa spoločnosť stáva bohatšia, že jednoducho zvyšuje produktivitu, niektoré pracovné miesta zanikajú a vznikajú nejaké ďalšie. Takýmto spôsobom zbohatla spoločnosť za posledných 100 rokov. Ale voliči prepadajú takémuto omylu, že si myslia, že blahobyt vzniká so zamestnaním a volia podľa toho politikov, ktorí potom presadzujú rôzne nesprávne politiky, ktoré vedú k menšiemu rastu tej spomínanej produktivity. No a pointa je taká, že človek, ktorý je volič, tak má veľmi malý vplyv na to, že ovplyvní voľby a on sa môže pridržiavať tohto svojho nesprávneho názoru a bez toho, aby mu to prinášalo nejaké náklady. Ale keď to politik bude presadzovať tú politiku, tak ona bude reálne viesť k nejakému jeho ochudobneniu. Takže vlastne ten následok je príliš vzdialený na to, aby my ako voliči sme mali pocit, že je to priamo následok môjho rozhodnutia. Takže asi ten veľký rozptyl času a časopriestoru, tak asi ten tam zohráva rolu. Že my vlastne si vedome, pravidelne kupujeme pokazené vysavače, hej? Hej, najdôležitejším faktorom je to, že vlastne jeden hlas voliča nikdy nič neovplyvní. Takže ja by som to prirovnal k tomu, že človek môže mať napríklad názor, že neexistuje gravitácia, ale keď stojí nad priepasťou a skočí, tak jednoducho nesie náklady toho a zabije sa. Ale ten si človek môže mať názor, ja neviem, že planéta vznikla pred 4000 rokmi, lebo je také nejaké náboženstvo, on tomu verí. A tento zlý, nesprávny názor môže mu veriť a nemusí sa ho vzdať, lebo to nemá pre neho žiadne negatívne dopady. Ak teda nerobí a nejaké katedre geológie, kde by ho za to okamžite vyhodili. Ale práve spotrebiteľ je v roli toho človeka, ktorý stojí nad priepasťou a volič je v roli toho veriaceho človeka, že Zem vznikla pred 4000 rokmi. On jednoducho nemá žiadny dôvod zmeniť ten svoj názor. V tomto trende tých kontroverzií, už ako sme od začiatku s tým začali, tak samozrejme pokračujeme aj ďalej, lebo ďalšia jeho kniha má titul Selfish Reasons to Have More Kids, teda sebecké dôvody, prečo mať viac detí. No, opäť naozaj taký krásne provokatívny názov. A ako by si túto knihu priblížil? V tejto knihe sa ukázalo, že Brian je ekonóm a v zásade hovorí jednoduchú vec, že ľudia majú tendenciu nadhodnocovať náklady, ktoré sú spojené s výchovou detí a podhodnocovať benefity, ktoré prinášajú deti. Takže iba veľmi v krátkosti zhrniem niektoré jeho argumenty pri tých nákladoch. Tam tvrdí, že ľudia v dnešnej spoločnosti kladú veľký dôraz na to, aby deťom zabezpečili nejaký super úžasný program, aby ich vodili po všetkých možných krúžkoch, aby jednoducho z nich vychovali múdrých, šikovných ľudí. Racionálnych voličov. Racionálnych voličov. Ale on v tej knihe ukazuje, že toto nemá až taký veľký vplyv, čo nakoniec tých detí vyrastie, že oveľa väčší vplyv majú nejaké zdedené vlastnosti tých detí, teda to, čo tí rodičia predali svojim deťom pri ich splodení. A tým pádom môžu tí rodičia viacej relaxovať a menej sa stresovať s tým, aby naozaj z tých detí vymodelovali dokonalých dospelých. Že jednoducho tie deti nie sú plastrelina, z ktorých si môžu vymodelovať nejakých úspešných ľudí v budúcnosti, ale skôr je to taká nejaká guma, ktorú môžu trochu natiahnuť, ale ona sa vráti do tej nejakej jej pôvodnej podoby. Čo na jednu stranu je také, je to určite šokujúce. Na jednu stranu je to možno, že trochu smutné, že teda naozaj sa až tak veľa s tým nedá robiť, ale na tretiu stranu je to aj trochu oslobodzujúce pre rodičov, že jednoducho naozaj nemusia mať zlý pocit, keď denne na hodinu posadia tie deti pred televízor a nechajú ich pozerať nejaké hlúposti, že sa to nejakým spôsobom odráží na ich budúcnosti. A tým nechcem hovoriť, že akoby na výchove absolútne nezáleží, že vždy je akoby dobre mať nejaký dobrý vzťah s tými deťmi, aby jednoducho tá rodina fungovala, aby si to tie deti užili, aby si to užili aj tí rodičia.
ale netreba byť v tom krči, že teraz musím kúpiť tú knižku a túto nejakú najnovšiu hru, aby to rozvíjalo ich nejaké mentálne schopnosti, lebo inak nedosiahnu neviem aký veľký úspech. Áno, áno, znie to veľmi prekvapivo a aj trochu sama cítim také možno pobúrenie, že tiež som rada, že aj na záver si spomenul popri tomto jeho tvrdení aj tú druhú stranu, že súčasne samozrejme je dôležité, v akom prostredí to dieťa vyrastá. To by sme ale mohli začať úplne celú veľkú diskusiu a najmä by som si najprv musela prečítať tú knihu, lebo zatiaľ mám len emóciu. Ale o to je lepšie, že sa aj o tom rozprávame, lebo práve o to tu ide predstaviť tieto myšlienky. Ešte by si niečo k tomu dodal? Možno, že by som teda spomenul ešte tú druhú stranu mince. To sme sa rozprávali o tom, že rodičovstvo má oveľa nižšie náklady, že tí rodičia nemusia tak veľa investovať do tých detí. Ale Brian tvrdí aj, že rodičovstvo má väčšie benefity, ako ľudia predpokladajú, pretože ľudia myslia častokrát tu a teraz a nemyslia do budúcnosti až tak veľa. A keď sa rozhodujem o tom, že koľko budem mať detí vo svojom živote, keď mám 20 rokov, tak možno, že nepreferujem také veľké číslo, ale keď budem mať 30, 40, 50, 60 rokov, tak by som možno, že bol rád, keby som tých detí mal trochu viacej, lebo budem mať trochu viacej vnúčat a budem mať nejakých ľudí, ktorí budú okolo mňa skákať a chodiť. A to by som možno, že na záver ešte dodal, že Brian nehovorí teraz, že správny človek musí mať 5 detí alebo 6 detí, on iba hovorí, že ak sa človek rozhodol možno, že pre jedno dieťa, tak by mohol zvážiť tieto argumenty a možno, že ho to presvedčí pre dve deti. Ak niekto chce mať 0 detí, tak možno, že ho to nejakým spôsobom nepresvedčí, lebo on má nejak nastavené tie svoje životné priority. Takže on nehovorí teraz, že všetci máme mať 4, 5, 6 detí, iba že sa máme zamyslieť nad tým a zvážiť tieto argumenty, ktoré on tam podáva. Takže máme urobiť také informované rozhodnutie o tom, koľko by mať detí. Áno, tak určite je to úplne nový spôsob zamýšľania sa nad tým, keď človek uvažuje o tom, či mať deti a koľko mať detí. Brian Kaplan má koľko detí? On má 4 deti a dve z nich v zásade vychováva alebo vzdeláva doma v rámci homeschoolingu. Takže aj on, ako človek, ktorý tvrdí, že vychová rodiny, nemá až taký veľký vplyv, tak jednoducho je rád s tými svojimi deťmi, rád strávi s nimi čas a neposiela ich do školy, ale vzdeláva ich doma. Áno, veď nakoniec ono sa to určite nedá brať takto čierno-bielo, že keď postavíme takéto kontroverzné tvrdenie, že by vlastne zmietlo zo stola všetky pozitíva z tej druhej opačnej strany, lebo k tomu často sklzávajú takéto diskusie a to je asi dobre zdôrazniť. No a práve pri tom vzdelávaní, keď už sme sa k tomu dostali, tak to je vlastne celou takou našou pointou, keď hovoríme o prednáške, ktorú na Slovensku bude mať, lebo tá bude mať tiež názov Prečo chceme viac tituly než vedomosti. No a bude práve o jeho knihe Proces proti vzdelávaniu, prečo je školstvo stratou času a peňazí. Viem. Tak, a sme tu opäť. Čo by si k tomuto povedal? Aké zase ďalšie kontroverznosti nám prináša tu v tých jeho úvahách? No a tu by som asi nezachádzal do nejakých detailov a do vysvetľovania toho, aké sú Brianove argumenty a čo tým názvom knihy chcel povedať. Poviem iba toľko, že táto kniha je veľmi relevantná pre Slovensko, pre náš región, kde sme tak trochu posadnutí práve tými titulmi a nemusím tu teraz rozprávať tie príbehy o našich politikoch, ako oni milujú tie tituly. Takže ak sa chcete dozvedieť o tom, prečo Slováci tak strašne majú radi to, keď majú nejaké písmenka pred menom, za menom, tak určite príjdete na tú prednášku a tam sa dozviete. Super, týmto sa aj ja pripájam a samozrejme srdečne pozývame. Ešte raz zopakujem ten dátum, je to 22. marec, utorok o 17.30, hotel Kron Plaza. Všetci ste vítaní, veľmi radi vás tam uvidíme. Na záver prednášky bude nakoniec aj priestor na prípadné krátke rozhovory. Takže určite si to nenechajte ujsť. No a posledná vec, čo ešte doplním, že okrem týchto spomínaných kníh má na svojom konte aj ďalšie dve, len aby sme teda doplnili do úplnosti, ale o tých sa zase môžeme porozprávať niekedy na budúce. Na teraz už iba posledná vec. Čo je pre teba najinšpirujúcejšie alebo čím ťa najviac zaujíma tá jeho práca? Čím je pre teba on práve taký inšpiratívny, keď si mu už dal takú tú poctu hneď na začiatku? Ja som to už vlastne v úvode spomínal a ja si u neho najviac vážim ten výber tém, ktoré sú vždy naozaj relevantné a väčšina na ne má skreslený názor.
A samozrejme to, akým spôsobom dokáže on ísť do hĺbky, že on si preštuduje naozaj nie desiatky a stovky paperov, ale on sa dostáva k vysokým číslám, dokáže pracovať celé roky na nejakej téme a ísť absolútne do hĺbky. A on momentálne nie len, že napísal týchto 5 kníh, ale pracuje na dvoch ďalších. Jedna sa bude týkať generačnej chudoby, čo je veľká téma aj u nás. A tá posledná sa bude týkať regulácií v oblasti výstavby, čo predražuje domy a spôsobuje to problémy všetkým ľuďom. Nie iba tu na Slovensku, ale aj v Amerike. Super, takže máme sa na čo tešiť. No a teraz sa tešme na 22. marca. Dovidenia tam. Sme radi, že ste si na svojich 15 minút vybrali práve tento podcast. Organizovať zaujímavé podujatia a prednášky, ale najmä vytvárať analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Inés. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. V týchto dňoch je zároveň práve ten čas, keď sa môžete rozhodnúť venovať niekomu svoje 2% z dane a my vám budeme veľmi vďační, ak si vyberiete práve nás. Pridajte sa k nám svojimi 2% a zvýšme spolu tlak na zodpovednejšie hospodárenie štátu a menej regulácií. Nech znie viac rozumu a menej populizmu. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.